pšenica, jačmeňovosť, repka, kukurica, nad poľami lúky, kde pasú sa kravy a vyššie v košiari ovce a barany. Nad tým všetkým horá mohutná sa týči, tam slnko zapadá, tam vetrík prefičí, šepká tichú nôtu listí. Za šuchoce v potoku vodička, zľahka sa šplnkoce. Potôčik vyteká z maličkej studničky, tam zvykli vydávať dve mláďata líšky. Tú studničku čistil chlapec, čo túlal za horami, každý deň po lese blúdil roklinami. V tej hore je ticho, taký sladký pokoj, a nad ňou preletí hrdo biely sokol. Tam vlk samotár blúdi ďaleko od zvorky, pomedzi prebehne, hneď skočí do hôrky. Starý je, nosil má, ešte dosť je kľudný, no vie prejaviť aj zlosť. Príroda je krutá, až krv v žilách tuhne, čo slabé choré je, zadusí a zadrhne. Aj chlapec ho párkrát v tom lese zahliadol, ako sa spod lesa do húštiny vtiahol. Na jar les ožíva, učia kvety listy, medveď sa prebúdza, je si tým už istý, on je pánom lesa. Po okolí páda niečo dobré pod zub, sa mu teraz žiada, sneh a ľad sa topí. Pučia prvé kvety, vtedy rezko hučia potoky aj rieky, dni sú čoraz dlhšie hora. Sa zelená do doliny zletí veselá ozvena. Ozvena zo spevu prichádza spod hory, kde parta mládencov Jánsku vatru strojí. Dneska je veľký deň, je letný slnovrat, najdlhší deň v roku. Vystrojíme obrad, kde sa dávne čaro s realitou miesi. Legenda ožíva, magické sú veci, ten odkaz zo starej viery našich predkov, ktorej je ťažko nájsť nositeľov svedkov. Stará hora si všetko pamätá, vetrík na jeseň už lístie zametá. Je posledná šanca zbierať lesné plody, o chvíľu padne sneh a zamrznú vody. Veverička beží s lieskovým orieškom, keď pastieri ženú ovce dole priežkom, zaženú ich opäť do dediny dole. Tí chlapi, čo žili celé leto v hore, keď v doline počuť jeleňov ručanie a všade vôkol len tiché mlčanie. Víťazom sa stáva len ten najsilnejší, čo odvážny je v boji.
a aj najstatnejší, aj farebné lístie snedlo. Aj dni sú už kratšie, všetko akoby vybledlo. V snehu vidieť stopy vtáčie, keď nám raz za konáriky stromov bielým krášli. Chlapcovi sa vtedy hora najviac páči. Medzi lesnou zverou pokoj si to žičí, lebo medzi ľuďmi tam každý len kričí, ohovára, klame, zrádza a závidí. To sa tu v prírode na šťastie nevidí. Keď vošiel do hory, bol tam iný svet, svet tak trochu krutý, no chutil ako med. A dnešný svet ľudí, problémy, stres, bieda, hore pocit kľudu, toto všetko strieda. Toľko chlapcov mladých tá hora prežila, vo svojom náručí vždy ich utešila. Boli ťažké časy, aj sú, aj budú, a kto nebojí sa, pláve proti prúdu. Tomu sa tá hora útočiskom stane, keď raz proti krivde biedný ľud povstane.